Chtěla bych vám představit Dominika Plančára, velmi známého slovenského trenéra, který v tuto chvíli působí v Praze. Pokud Dominika sledujete, jistě víte, že svým objektivním názorem řeší jak běžné, tak ale i kontroverzní otázky ve světě fitness a kulturistiky. Dominiku, ty se věnuješ jak široké veřejnosti, tak ale i vrcholným sportovcům. Můžeš nám prozradit, jak se liší přístup k těmto dvou odlišným skupinám? Tak v prvom rade ďakujem, že ste ma tu pozvali. Teším sa na rozhovor. A prejdeme k otázke. Rozdiel v trénovaní vrcholového športovca alebo normálneho klienta je v tom, že ten vrcholový športovec má jasný cieľ. Kdežto tá bežná klientela nemá jasný cieľ. Vysvetlím prečo. Vrcholový športovec vie, že bude nejaká súťaž, má to nejaký postup, má jasný cieľ na zvyčajne na presný deň alebo viac dní v tej sezóne. Kdežto bežný klient má cieľ nie je celkom definovaný. On má cieľ, chcem sa cítiť dobre, chcem sa lepšie hýbať, chcem mať lepšiu kondíciu a vlastne pre tú celkovú psychickú pohodu sa vyberie do toho fitness centra. Samozrejme vo veľkej miere tam zapadá aj to, že ten človek chce redukovať tuk alebo po prípade naberať hmotu. Záleží to aj od veku toho klienta. Ťažšie to jednoznačne majú tí vrcholoví športovci, pretože na nich je vyvíjaný tlak. Kdežto na bežnú klientelu tlak vyvíjaný nie je, lebo nemá jasne definovaný cieľ. Čiže asi takýto rozdiel. Často se setkávám s názorem lidí, kteří reagují na fakt, že běžná veřejnost pod dohledem trenéra nedosahuje žádných nebo velmi mírných postupů. V čem ty vidíš problém? Je to pravda. Ja sa s tým stretávam tiež a veľa aj mojich klientov, ktorých mám, prichádzajú so mnou s tým problémom, že proste prestali mať začali stagnovať pri danom trénerovi alebo prestali mať nejaké pokroky, ktoré samozrejme, keď si za to človek platí, tak tie pokroky by mali byť, nehovorím, že permanentné, ale z dlhodobého hľadiska by ten človek mal byť vždy lepší a lepší v rôznych ohľadoch. Ja osobne najväčší problém dnešnej doby vidím to, že osobní tréneri úplne absencujú venovanie sa strave. Hej? Čiže úplne jednoducho, klient nevie, čo má jesť. Nemá to definované, nevie, akým smerom. Teraz si zoberme taký príklad. Príde do fitness centra pani, dajme tomu 45 rokov. Chce sa nejako hýbať, chce zredukovať tuk, chce vyzerať zase mladšie. Samozrejme, keď je toho tuku menej, tak človek vyzerá mladšie, to je logické. A teraz, ten tréner začne z ňou venovať sa len tej pohybovej jednotke. Čiže máme nejaké rehabilitačné cvičenia, máme nejaké kondičné tréningy a podobne. Avšak nastáva závažný problém. Tá pani vie, že niečo pre seba robí vo fitness centre, ale vie, že pre seba musí niečo robiť aj doma. Čiže strava. Keďže tá pani, ten náš príklad nevie, čo tá strava znamená, tak čo bude robiť? Bude jesť mäso, zeleninu, lebo je to zdravé. Hej? Samozrejme to tak nefunguje. Čiže najväčší problém dnešnej doby vidím v tom, že tréner sa nevenuje strave. Povie klientovi jedz zdravo. Ten klient nevie, čo to zdravo znamená. Klient si povie, budem jesť málo. A sami vidíme, ako niektorí obézni ľudia priberajú doslova už aj z vody, pretože ich bazálny metabolizmus je úplne zastavený. Telo nevie ako reagovať a uloží všetko, čo to telo príjme. Samozrejme, voda, aj očné kvapky majú sacharidy, voda ich má strašne minimum, ale povedal som to úplne obrazne s tou vodou. Čiže najväčší problém je nevenovanie sa strave alebo neinformovanosť, ako sa stravovať. Celé gropolí. Další z témat, na který bychom velmi rádi věděli tvůj názor, je situace, kdy ženy, teď je v tuto chvíli velmi moderní, tedy aby ženy byly trošičku více osvalené, spevněné. Ale ženy se bojí váh, bojí se toho, že budou příliš svalnaté, proto se těm závažím vyhýbají. Jaký máš na to názor? Ten názor je na to úplne jednoduchý. Ja použijem príklad, ako to robím ja. Keď za mnou príde nejaká klientka alebo ma osloví nejaký klientka ženského rodu, že chce so mnou trénovať, ale za tým mi dá poznámku, že nechce mať svaly. Moja odpoveď je slušná. Nikdy ani ich mať nebudete.
aj keby sme išli v kuse silový tréning, vy ich mať nebudete. Lebo to, čo vidia, čo je na pódium, to je vlastne, dajme tomu, celoživotný úkol, alebo taký tých fitnessiek, to je celoživotná práca. Je tam strava, je tam regenerácia, sú tam doplnky výživy a je tam ten tréning. Tréning profesionálneho športovca, nebavíme sa profesionálnej scéne ako profi, ale profesionálneho súťažného športovca, ktorý tomu obetuje veľa času, je úplne niečo iné. Čiže keď mi nejaké klientka povie, nechce mať svaly, odpoveď nikdy ani nebude. Nie je to možné. Dalším z velmi často probíraných témat jsou pásy, ať už se jedná o stahovací pás nebo neoprenový, spěračský. Jaký teda mají vliv? Je to pravda nebo je to vyloženě prostě jenom móda? Má to nějaký vliv na zúžení pasu, na nějakou ochranu zdraví? Jaký na to máš názor? Rozoberieme si to po jednom. Alebo spojíme sílový opasok a spojíme sťahovací korzet a do druhej skupiny si dáme neoprenový opasok a nie sťahovací korzet, čiže len ako taký bázej. Tá prvá skupina toho neoprenového pásu je totálny bullshit, pretože nemá to žiadny vplyv na chudnutie, ani na redukciu tuku, ani na sťahovanie pásu. Vysvetlím prečo. Ak sa bavíme o spaľovaní tuku pomocou pásu, nie je to možné. Ten pás neoprenový spraví len to, že odstráni malú časť vody z podkožia. Čiže podkožnú vodu troška sa jej zbaví, vy to určite neuvidíte. Avšak existuje druhá varianta a to sú silové opasky a sťahovací korzety. Častokrát je v dnešnej dobe vidieť, ako si fitnessky počas tréningu alebo aj niektorí športovci dávajú buď opasok alebo sťahovací korzet. Pre mnoho ľudí to bude teraz zaujímavá informácia, ale má to vplyv na šírku pásu. Samozrejme, keď ho máme nejako geneticky daný, môžeme to do určitej miery ovplyvniť. Hej? Poznáme rôzne príklady buď z profi športovcov alebo slovenských športovcov, kde sú jedinci, ktorí majú úzke pásy. Naopak sú jedinci, ktoré majú široké pásy. Hej? Je to spôsobené vlastne brušnou stenou, šírkou panvy a rôznymi faktormi. Avšak my to vieme do určitej miery ovplyvniť. Veľa ľudí tvrdí jednu vec, ktorá podľa môjho názoru nie je správna, lebo nevidia to celkom dobre. Permanentné nosenie opasku alebo korzetu nie je správne. Samozrejme nie je správne. Ale pri tréningu to správne je, pokiaľ nám ide o tú hrúbku pásu. Samozrejme musíme sa baviť o tom, že sme zbavení podkožného tuku. Vtedy vieme identifikovať vlastne tú hrúbku toho pásu alebo pomer ramena a pás, nohy a pás. Keďže nosenie toho korzetu, čo vlastne robí toho nosenie toho korzetu? Vidíme to aj v ruskom bloku, kde je to bežne využívaná vec, nosenie korzetu alebo opasku. Robí to, že vlastne vám sťahuje tú brušnú stenu. Pri kulturistoch alebo pri súťažných športovcoch to znamená, je jasné, že je tam veľký príjem stravy, ktorý spotrebujú počas dňa alebo počas celkovej dennej jednotky tí kulturisti. Tie brušné vnútornosti sa im vytlačajú von. Hej? Samozrejme, to vonkajšie brušné svalstvo to nemá šancu udržať. Tam máme aj to telesné jádro a to hladké svalstvo, ktoré sa stará o to. My keď si dáme ten pás, no nič nám to vonku netlačí, tým pádom nám to nerozťahuje to vnútro, hej. Čiže kto chce mať uší pás, jednoznačne odporúčam sťahovacie korzety, opasky, avšak treba sa aj venovať tomu, aby to nebolo stále a posilňovať spriamovače, brušné, telesné jádro a brušné svalstvo, aby to bolo v nejakej kompenzácii. Samozrejme, nebudeme to nosiť 24 hodín denne, ale áno, uznávam na určité obdobie kvôli skúženiu pásu používať práve ten korzet alebo silový opasok. Vidíme to príklad pri drepoch. Nejaký borec drepuje, brucho má úplne vonku aj cez ten opasok. Keby ten opasok nemal, čo s tým bruchom robí? Rozumieš, tak ako sa sval zmršťuje, tak on to brucho vytláča. Čiže opasok je veľmi vhodné doporučenie, ktoré ja budem vždy odporúčať a mám to potvrdené na XX ľuďoch. Áno, zúži to pás. Do akej miery je otázne, ale určite je to viditeľné. A domníváš se v momentě, kdyby bylo teda nadměrné používání toho pásu, že může dojít k ochabnutí teda té břišní stěny? Samozrejme, pretože ten brucho sa zapája pri každom cviku. Hej?
Ja to zoberiem úplne z inej strany. Ak už chceme ten pás nosiť, lebo sú aj prípady, kedy tá baba fakt ho musí nosiť niekedy aj počas dňa, samozrejme nie celý rok, ale musí robiť nejaké kompenzačné cvičenia, aby podporila tú brušnú stenu. Najvhodnejšie cviky pre túto sú balančné cviky, príklad na bosu. Čili se bavíme o tom vnitřním, teda core, o tom vnitřním svalstvu, které se například cvičí v pilates. Dajme to. Áno. Čiže niečo kompenzačné, aby nám to svalstvo úplne neochablo, aj keď nikdy neochabne. Okay? Zaregistrovali jsme jedno z tvých videí, kde rozebíráš druhy svalových vláken. Můžeš nám trošičku víc nastínit, o co se jedná? Samozrejme. Je veľmi dôležité bavíme sa teraz o príklade športovca, chlapca, ktorý chce robiť vrcholový šport, kulturistiku, alebo fyzik, klasik. Fyzik, to je jedno. Chce naberať svalovú hmotu. Je veľmi dôležité, je to vec aj genetiky, aký má potenciál ten jedinec na naberanie tej svalovej hmoty. A tam hrá veľmi dôležitú otázku, alebo dôležitý faktor to, aký má pomer svalových vlákien. Takže bavíme sa o rýchlych svalových vláknach a pomalých svalových vláknach. Teraz, keď jedinec má preváhu pomalých svalových vlákien, dám to na úplný príklad. Zoberme si príklad šprintera a zoberme si príklad vytrvalostného bežca na dlhé trate, čiže dajme tomu maratónca. Šprinter má prevahu rýchlych svalových vlákien, naopak vytrvalostný športovec má prevahu pomalých svalových vlákien. A teraz, ktorý je viac, z nich dvoch viac osvalnený? No predsa šprinter, je tak? A to hrá veľmi dôležitú úlohu aj na naberanie svalovej hmoty. Keď má jedinec väčší pomer svalových vlákien tých rýchlych, tak bude lepšie rast. Tie svalové vlákna sa dajú zistiť. Zisťuje sa to buď takýmto príkladom. Zoberie sa hrubá ihla, vyšne sa do svalu, vytiahne sa vzorka tých vlákien a podľa toho vedia určiť, aký máte pomer svalových vlákien, či je tam preváha tých alebo tých. Avšak to nie je celkom presné, pretože na celom svale sú tie prečné vlákna ináč rozdelené, čiže nie je to presné údaj. Ja to robím formou tréningu, pretože to je najpresnejšia varianta, ako zistiť, respektíve pri tréningu, ako zistiť pomer tých svalových vlákien. Omlouvám se, že ti skočím do řeči, čili rozumím tomu dobře, že každá svalová partie je jinak uspořádaná. Presne Může tak. se stát, že ruce mám z převahy pomalých svalových vláken, ale nohy například z rýchlych. Presne tak. Ja ti poviem príklad, ako to býva v priemere podľa mojich zistení. Ja ti to poviem na opakovania. Takto, keď máme prevahu pomalých svalových vlákien, musíme používať vyššie opakovania pri cvičení. Keď máme prevahu rýchlych svalových vlákien, nižšie opakovania. Príklad, nohy vo veľkej miere majú prevahu rýchlych svalových vlákien, čiže nízky počet opakovaní. Reagujú na to najlepšie. Nie u každého, v priemere, hovorím to o priemere. Naopak ramena majú prevahu pomalých svalových vlákien, čiže je vhodnejšie používať vyšší počet opakovaní. Je to ruky. Hej? Ale nedá sa to presne učiť. Poznáme príklady, kedy jeden super šprinter mal prevahu pomalých svalových vlákien, čiže opak, čo on potrebuje a aj preto bol úspešný. Ak sa človek zameria, alebo vie si vyzistiť, alebo dá si u niekoho zistiť ten pomer svalových vlákien, má to pre ňoho veľmi dobrý potenciál na to, aby presne vedel, ako ten tréning zameriať a nemusí skúšať, kedy, čo a ako mi funguje. Úprimne, každý jeden dobrý športovec, alebo bavíme sa o profi športovca, naši slovenskí aj určite nejakí českí, majú zistený ten pomer svalových vlákien. Málo kto sa tejto otázke venuje, ale zohráva to veľké gro. Príklad, keď niekto objaví nejaký talent, ktorý len začína s kulturistikou, nejako dobre vyzerá, dajme to v Amerike, určite priorita, ktorú budú riešiť tí sponzori alebo tí, ktorí ho podchytia, zistia mu pomer vlákien, lebo vedia, že to je gro tomu maximálnemu rastu. Nie je to len skúšanie A alebo B, ale vieš presne, ako cestou výjsť. Čili v momentě, kdybych já tedy chtěla nabrat větší poměr nějaké svalové hmoty, tak tě můžu kontaktovat, kdyby si byl schopný mi takový ten test udělat? Samozrejme, robím to veď. Dominiku, my ti strašně moc děkujeme za přijatí našeho pozvání a za velmi významné pro nás informace i pro naše followery. Na závěr rozhovoru jsme si pro tebe připravili 5 takzvaných Q&A, což jsou question and answers. A my bychom od tebe chtěli na přesně danou otázku co nejrychlejší odpověď. Poďme na to. Jsi připravený? Áno. Takže, klasické kardio nebo intervalové kardio?
Agmaten nebo Arginin? Agmatin. Nízkokalorická dieta nebo ketogená dieta? Nízkokalorická. Brambory nebo rýža? Hnedá rýža. Velmi vám děkujeme za sledování videa. Pokud budete mít nějaké konkrétnější dotazy nebo by vás cokoliv zajímalo, určitě napište nám do zpráv nebo přímo Dominikovi na oficiální stránce na Facebooku Dominik Plančár, trenér. Sdílejte video, komentujte, lajkujte a budeme se na vás těšit příště. Dominiku, moc děkujeme. Taktiež aj ja ďakujem a som rád, že som tu mohol byť, lebo Body Hunter robí super prácu a vidím v tom veľkú budúcnosť. Ďakujem. Děkujeme krásně. Mějte se.